Dobrý deň, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom 20. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Humennom. Vítam vás, vážené poslankyne, vážení poslanci. Zároveň vítam prítomných vedúcich zamestnancov Mestského úradu, riaditeľa školy ZŠ a MŠ Podskalka, zástupcov médií, ako i prítomných obyvateľov. Dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva Humennom som zvolal v písomnou pozvánkou v súlade s platným zákonom o obecnom zriadení a rokovacím poriadkom Mestského zastupiteľstva mimo plánu práce Mestského zastupiteľstva. Termín a program dnešného zasadnutia boli dňa 15. júna 2021 zverejnené na úradnej tabuli Mestského úradu na webovom sídle mesta a v Mestskej televízii tak, ako to ukladá rokovací poriadok Mestského zastupiteľstva a na centrálnej elektronickej tabuli. Pozvánka s návrhom programu rokovania boli s vypracovanými materiálmi k jednotlivým bodom programu boli poslancom a ďalším prítomným doručené elektronickou formou na ich e-mailové adresy takisto 15. a 17. júna. Samozrejme, písomné vypracované materiály boli zverejnené na webovom sídle mesta www.humenne.sk. Vážení prítomní, z dnešného zasadnutia sa ospravedlnili poslanci Rušťanský, Hoptová, Šudík, Lichman. Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní. V zmysle aktuálnych opatrení Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky v súvislosti s pandémiou COVID-19 je naďalej potrebné, aby ste počas celého rokovania v rokovacej miestnosti i počas prestávok na chodbách mali prekryté ústa a nos respirátormi, nepodávali si ruky, často si ich umývali mydlom a teplovodou a dezinfikovali ich pripravenými dezinfekčnými prostriedkami. V prípade, že počas rokovania sa u niekoho z vás prejavia príznaky akutného respiračného ochorenia, prosím, aby ste okamžite opustili budovu Mestského úradu a kontaktovali svojho ošetrujúceho lekára. Vážení prítomní dámy a páni, pristúpime k schváleniu programu zasadnutia. Najprv budeme hlasovať o programe, ktorý je uvedený v pozvánke a bol riadne zverejnený. Potom budeme postupne hlasovať o ďalších návrhoch na zmenu programu. Na schválenie zmien programu je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov, to znamená 13 hlasov. Prosím, vážené poslankyne, vážení poslanci, aby ste sa zaprezentovali a budeme hlasovať o celom programe uvedenom pozvánke. Prezentovaných je 18, môžeme hlasovať o programe. Za 18 nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Má niekto teda návrhy, prípadne pripomienky k programu zasadnutia, ktorý je uvedený v pozvánke? Pani poslankyňa Cehelská. Ďakujem. Poprosila by som zaradiť ako bod programu číslo 8 tému a materiál, neviem, či už vám rozdali, či až po prípadnom je rozdaný materiál. Predloženie žiadosti o získanie nenávratného finančného príspevku a spolufinancovanie mesta Humenné v rámci vyhlásenej výzvy OPLZ/P08/2021/1 pre projekt MOPS na území mesta Humenné Rímska 2. Počuli sme návrh, prezentujte sa. Hlasujte. Všetci za návrh prešiel. Je ešte nejaký návrh? Ak nie, pani poslankyne, pani poslanci, odporúčame, aby dnes v návrhovej komisii pracovali poslanci Silvia Cukrovaná, Helena Ufnárova a Jan Voloch. Dávam hlasovať, kto je za
zvolenie menovaných poslancov za členov návrhovej komisie. Prezentujte sa. Hlasujme. Konštatujem, že návrhová komisia bola zvolená a poprosím, aby zaujal miesta v prvom rade. Za overovateľov zápisnice a uznesení, ktorí svojím podpisom potvrdia ich súlad s priebehom rokovania, určujem poslancov Andreja Baču a Andreja Semanca. Za zapisovateľku z dnešného zasadnutia určujem Manu Gabrišovú, zamestnankyňu odboru organizačného všeobecnej správy a vnútornej prevádzky Mestského úradu. Pre poslancov sú v prvej lavici pripravené tlačiva, na ktorých môžu predkladať svoje pozmeňovacie návrhy k jednotlivým bodom programu. Poprosím návrhovú komisiu, aby sa skôr usadila. V zmysle rokovacieho poriadku na dnešnom zasadnutí majú priestor aj vystúpenie obyvateľia mesta, a to v rámci bodu 4 vystúpenie obyvateľov, kedy môžu vystúpiť každý obyvateľ, ktorý sa prihlásil u zapisovateľky pred začiatkom zasadnutia. Ku konkrétnemu bodu rokovania sa môže každý obyvateľ hlásiť osobne u zapisovateľky vždy do začiatku rozpravy k danému bodu. Vážené dámy, vážení páni, otváram bod číslo 4. Ako už bolo spomínané v tomto bode, keďže mi hovoria, že nikto sa neprihlásil, takže prejdeme súvisle k bodu číslo 5, interpelácia poslancov. Tu môžete interpelovať mňa, prípadne členov Mestskej rady vo veciach týkajúcich sa výkonu ich práce. Sa nikto nehlási, prejdeme k samotným bodom, k programu. Bod číslo 6 je delegovanie zástupcov zriaďovateľa do rady školy pri základnej škole a materskej škole Podskalka 58 Humene. Tam starým členom končí, myslím, 28. júna funkčné obdobie, takže sme oslovili dotknutých predsedov poslaneckých klubov, ktorí dali svoje... Ako? Aj. A môže byť tak, že osobne mi potom poviete a vám buď odpoviem, alebo musí to byť takto oficiálne. Tak keď nechýba, tak mi potom poviete. A ja... Nie? No tak povedzte. Dobre. Nie, áno, nech sa páči. V predchádzajúcom období sme mali tú obrovskú dilemu. Mesto vypísalo výberové konanie na predsedu predstavenstva prvej akciovej spoločnosti. No, boli tam nejaké podmienky. Vysoká škola, 7 rokov neviem čoho a tak ďalej. Doložiť 5-krát diplom overený. Prihlásili sa traja kandidáti. Z tých troch vybrala komisia dvoch. Tí dvaja išli do mestského zastupiteľstva. Jeden získal 10 hlasov, druhý 7. No potom bolo ešte raz mestské zastupiteľstvo, pretože nevyšlo to tak, ako to malo byť. Tak na tom ďalšom zastupiteľstve, čudu sa svete, už zrazu netrebalo nič. Len kto koho pozná, alebo kto koho navrhne, tak jeden z poslancov navrhol pani inžinierku a jeden z poslancov, ktorí si spomenuli, že majú tam medzi sebou nejakého kamaráta, tak navrhli ďalšieho. A ja tu pozerám do papierov teraz. Tak čudujú sa svete, ten pán je predseda predstavenstva prvej akciovej spoločnosti. Žiadnu vysokú školu nemá pán primátor. Vážne, ja som nechcel tu robiť veľké caviky kolo toho, keď tu bola voľba a nevoľba, horedo, ale dve veci mi vadia. Prvá vec, že je protizákonné a protiprávne, aby sa voľba 4 kandidátov, ktorí nejakým spôsobom tam vznikli, bola verejná
kde prví dvaja uspeli a ten tretí, štvrtý už nie, sa nehlasoval, lebo tí prví dvaja už vlastne boli. Čiže tým pádom im sa upriami to právo byť volený bolo odňaté. Tí traja, štvrtý v poradí, tretí a štvrtý v poradí už nebol, nezískal nič, lebo sa o ňom nehlasoval. A čo je paradox, že predsedom predstavenstva je ten, čo nemá vysokú školu, čiže už vysokú školu netrebalo. Tak to sú dve veci, keby som pošiel na prokuratúru a rozmýšľam, že určite by to bolo zbetočné. Lebo poprvé, vyhlásené výberové konanie a s podmienkami, ktorými bolo, tak to nikto nesplnil. A druhé, tá voľba, ktorá bola, tak bola protizákonná. To vám garantujem. Pretože keď sme boli štyria, tak sme sa mali zúčastniť tých volieb všetci štyria. A nie prví dvaja, a tamtí tretí, štvrtí už nie. A ty mu neraď, lebo ja ti garantujem, že všetko je protizákonné. Toto, čo ste urobili. Ja by som si neradila mi nič, lebo som nepočul ani, že by mi niečo poradila, ale poviem vám k tomu niečo. K celej tej voľbe. Mestské zastupiteľstvo odporúča mne ako valnému zhromaždeniu troch členov predstavenstva a malo by aj predsedu predstavenstva. Na mestských zastupiteľstvách ste vy, poslanci, mi povedali, že nie, vyber si ty sám. Napriek tomu, že som trval na tom, aj keď sme mali stretnutia predsedov poslaneckých klubov, aby to odporúčanie som dostal predsa len od poslancov, pretože som tušil, že ten problém príde. Vyber si, len si vyber, koho chceš. No, vyberiem si jedného, je zle. Vyberiem si druhého, bolo by zle. Vybral by som tretieho, bolo by ešte horšie, presne tak, ako vy hovoríte. Čiže ja sa nebraním tomu, ak mi vy poviete a znova to prehodnotíte, dáte odporúčanie, že mám za predsedu valného zhromaždenia vybrať niekoho iného, tak to vám valné zhromaždenie alebo na najbližšom valnom zhromaždení menujem toho, ktorého mi určí. Ale vy ste to neurobili. Vy ste alibisticky to posunuli na mňa. Vyber si. Vyber si, aby my sme mohli nadávať, a to je jedno, kto bude predsedom valného zhromaždenia. Čo sa týka ďalšej voľby, alebo teda toho priebehu tej voľby, hlasovania, teda na odporúčanie kandidátov, tak no, len mne tu idete dávať teraz teda nejakú výčitku, že to bolo takto, ako to bolo. Veď ja som moderoval túto voľbu, alebo toto hlasovanie, kde som upozorňoval na to, čo je a čo nie je asi v súlade s čím. Že to bola verejná voľba, bola predsa vašim poslaneckým návrhom volebnej komisie, hlasovaním prešiel tento návrh. Čiže to bola verejná voľba, ktorú ste si vy ako poslanci určili. Môžeme hovoriť o tom, že či áno, korektne alebo nie, lebo naozaj prví dvaja prešli, tým pádom tí ďalší dvaja, ktorí tam zostali, tretí a štvrtý, už sa ani o nich nehlasovalo. A ďalšia vec, prečo som vybral bez vysokej školy? No, platilo to pri výberovom konaní, ktoré sme vypísali. Lenže keďže nebol nikto zvolený v rámci toho výberového konania, a potom zasadol opäť predsedovia poslaneckých klubov, ktorí mi hovorili, dobre, my ti skúsime zvoliť niekoho, a ty si z neho vyberieš, vlastne z tej trojice vyberieš, tak som to urobil. To znamená, že to výberové konanie skončilo momentom, kedy neprešiel ani jeden z týchto kandidátov. A ďalšia vec, pán Paprčka získal hlasovanie na viac hlasov. Jedna vec, ktorá tiež pri mojom rozhodovaní zavážila, že mal najviac hlasov a vysoká škola, no samozrejme môže byť určitým faktorom alebo určitou látkou, ktorú môžeme stanoviť, aby nemala prejsť. Ale ja hovorím, pri výberovom konaní, kde bola táto látka stanovená, ste predsa povedali, že nikto nebude z nich zvolený. To znamená, že tá látka jednoducho išla nabok a zvolil som toho, kto získal najviac hlasov. Poprvé, po druhé, zamestnanca mesta som zvolil, ktorý je dlhoročným pracovníkom v televízii. Takže neviem, čo k tomu mám povedať. Čiže ja som
to, čo som hovoril aj na tom stretnutí poslaneckých klubov, keď som povedal, keď som žiadal, aby ste mi určili alebo odporúčili aj predsedu valného teda predstavenstva, som presne tušil, že to bude jedno, koho si vyberiem, pretože to bude zle. Takže asi len toľko k tomu. Pán poslanec Hopta, ešte chceš interpeláciu? Interpelácie nie sú faktické. No. Dobre. Dobre, takže môžeme prejsť k bodu číslo 6. Prvým písomným materiálom, ktorý ste dostali, je delegovanie zástupcov zriaďovateľa do rady školy na ZŽMŠ Podskalka. Ako som vravel, končím v súčasnej rade 28. funkčné obdobie, takže po konzultáciách s predsedami poslaneckých klubov boli navrhnuté dve mená, teda Jozef Babiak a Pavol Lopanič, myslím. Hlási sa niekto do diskuzie? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu. Nevadí? No už, dobre. Uznesenie z 20. zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Humennom dňa 22.6.2021 číslo 394/2021 k delegovaniu zástupcov zriaďovateľa do rady školy pri základnej škole s materskou školou Podskalka 58 Humenné. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schváľuje delegovanie do rady školy pri základnej škole s materskou školou Podskalka 58 Humenné inžiniera Jozefa Babiaka a inžiniera Pavla Lopaniča. Počuli ste návrh, prezentujte sa. Hlasujte. Návrh prešiel. Môžeme pokračovať ďalším bodom, číslo 7, čo je rozpočtové opatrenie mesta Humenné. To rozpočtové opatrenie sme museli, teda musíme vám predložiť hlavne kvôli tomu, že keďže naši futbalisti postúpili do druhej ligy, zistili sme, že náš futbalový štadión nesplňa všetky tie podmienky, ktoré si dáva za kritéria Slovenský futbalový zväz pre prvú a druhú ligu. V našom prípade pre druhú ligu. Jednoducho bude treba technicky dovybaviť tento futbalový štadión, či už ide o kamery, software, jednotlivé miestnosti. Takže sme museli hľadať peniaze na to, aby sa urobilo rozpočtové opatrenie ešte pred začiatkom ligovej súťaže. Ďalšou súčasťou tohto rozpočtového opatrenia je aj príjem 95 000, myslím, eur pre základnú umeleckú školu, ktorá získala financie z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v rámci toho projektu udržateľnosti zamestnanosti v základných umeleckých školách. Takže to by malo byť asi všetko. Ešte tie, áno, sú tam ešte aj veci, ktoré musíme splniť, teda kritériá regionálneho úradu verejného zdravotníctva na materských školách. Takže sú tam finančné prostriedky aj na ich prestavbu. Pán poslanec Babiak. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja budem hovoriť k vybaveniu futbalového štadióna a jeho financovaniu. Návrhu, ktorý sme dostali, stojí, že časť prostriedkov čiastke 7600 a 6266 má byť použitá na krytie týchto čiastok, má byť krátený rozpočet kultúry a tieto prostriedky majú byť potom použité na vykrytie výdavkov, ktoré súvisia s vybavením futbalového štadióna. Ja si myslím, že kultúra, toto zdôvodnenie, ktoré je tam napísané, celkom neobstojí a preto mám iný návrh.
Správa rekreačných zariadení má vo svojom rozpočte na tento rok v položke 641001. Je to príspevok na to, že správa rekreačných zariadení bude prevádzkovať futbalový štadión. Je tam rozpočtovaná čiastka 45 962. To znamená, že táto čiastka je použiteľná na financovanie tých dvoch čiastok, ktoré som uviedol predtým, a to z dôvodu. Správa rekreačných zariadení od 1.1. do 3.5. nevykonávala pre Prvú Humenskú AS nijakú činnosť. Nijakú. To znamená, táto čiastka 45 tisíc by mala byť ponížená, a teda čiastka, ktorá sa rovná alikvotnej čiastke za 4 mesiace, to je 15 320 eur, by mala byť použitá práve na to, aby bolo financované vybavenie futbalového štadióna. Uvádzam to preto, lebo myslím si, že aj čerpanie prostriedkov v plnej výške 45 tisíc v správe by nebolo celkom oprávnené, keďže správa takúto činnosť pre Prvú Humenskú nevykonávala. No a ešte taký malý dovetok. My sme svojho času, my nemáme nič proti tomu, že treba vybaviť štadión, hej? Teda ja. Len keď sme svojho času prišli s tým, poprosím, keď sa dostanem cez 3 minúty, ale dlho to nebude. Keď sme prišli s tým, že budú tu majstrovstvá Európy kadetiek, a prišli sme s návrhom na to, že treba urobiť klimatizáciu v hale, oslovili sme firmy, ktoré tomu rozumejú a vedia to dobre urobiť. Tieto firmy nám spracovali aj nejaký podklad. A s touto ponukou sme prišli za tebou, pán primátor, a výsledok bol taký, že ponuka je pekná, ale my nemáme peniaze. Tak nejde mi to celkom dohromady, že tu zrazu sa ani neuvažuje, či a skade peniaze, a na druhej strane na tamtú akciu si povedal, že no, my nemáme na to peniaze, dokonca tá firma ponúkala financovanie. To znamená rozložené financovanie buď na 36 alebo na 60 mesiacov. A nejaká akontácia. Takže poprosil by som v budúcnosti rovnaký prístup. To, že si sa sám inštaloval do funkcie prezidenta futbalového klubu, by nemalo znamenať, že to bude na úkor ostatných športov. Ďakujem. Ďakujem. No, začnem od toho konca, že som sa sám inštaloval do funkcie prezidenta klubu. Nie je to tak. Ja ťa vyvediem z omylu. Stanovy, ktoré sme prevzali, futbalový klub tu existuje už dlhšie, hovorí presne o tom. Primátor je prezidentom, nejakým čestným prezidentom futbalového klubu. Takže dúfam, že je to zrozumiteľné. Druhá vec, hovoríš o klimatizácii, že som povedal, že nie sú peniaze. Nie, ja som povedal, že áno, stojí to veľa peňazí. Bolo to niečo cez 100 tisíc plus, myslím, že osvetlenie. Bola to ponuka jednej firmy, aby to bolo košer. Áno, nie viacerých firiem, ako si povedal. To je druhá vec. Tretia vec, áno, zvolal som na toto stretnutie aj správcov športovej haly, teda riaditeľa správy rekreačných, povereného riaditeľa správy rekreačných a tiež správcu športovej haly, kde som sa pýtal, či je to potrebné, nutné a ekonomicky, ako je to zvládnutelné. No, ten výstup bol taký, že ekonomicky by to bolo pre správu rekreačných a športových zariadení neúnosné, teda nie je schopná riešiť zo svojho rozpočtu takúto investíciu. Teda muselo by do toho vstúpiť mesto s tým, že by bolo treba urobiť aj nejaké prevádzka samotnej klimatizácie asi tiež niečo stojí. A plus, keď ja som sa pýtal potom na to osvetlenie, čo by to znamenalo pre športovú halu, aké ušetrenie, koľko by sme ušetrili a možno by tie finančné prostriedky potom sme vedeli použiť na prevádzku tej klímy,
tak mi povedalo, že nič. Tak viac menej to zostalo v tomto bode, aj keď ja stále verím, že tá športová hala by samozrejme bolo dobre, keby tá klíma tam bola. No, bolo tam viacero vecí. Ty si hovoril o tom, že správa, že zobrať to zo správy rekreačných. Je tu niekto zo správy rekreačných? No, je to rozpráva. No, tak pýta sa ma na niečo a ja mu to vysvetujem. No, tak čo? Tak aj pánovi Semáncovi som povedal takisto v rámci toho. No, dobre, tak nebudem ďalej pokračovať. V každom prípade... neviem, 45 000, že pre správu, či pre prvú Humenskú nerobili nič, no len on tých zamestnancov predpokladám, že tam mal, čiže on ich musel tak či tak platiť. A ešte vlastne len takú poslednú, aby som to dlho nerozprával, vec, čo sa týka peňazí zo správy rekreačných, tak som požiadal riaditeľa, aby aj na sídlisku pod Sokolem, tu pán poslanec Sukovský, o to bojoval a vidím to aj sám. Bola tam zdevastovanované multifunkčné ihrisko. Momentálne ho v rámci svojho rozpočtu menia, kde to nemali plánované. Takže skrz toho toľko. Ale samozrejme, návrh môžeš dať. Pán poslanec Babiak s faktickou. Aby to nebolo celkom tak, že neviem, z čoho čerpala správa rekreačných na tom stretnutí informáciu, že to nič neprinesie nejakú úsporu. Keď tam odznela informácia, že na samotnom osvetlení to prinesie úsporu 30%. Hej. No, tak ja jedine, že tom, si mal... Ja rozprávam teraz. Ja teraz rozprávam. Prebač. Takže jedine ti dali takú informáciu, o ktorej ja neviem, že žiadna úspora, pretože my, keď sme rozprávali s tými, ktorí túto ponuku predniesli, a to som nechcel povedať, že my chceme, aby práve táto firma a táto ponuka, to bol len úvod, ale bol skončený tým, že my nemáme peniaze. Takže o tom to je, o ničom inom. A úspory by tam určite boli, pretože súčasťou klimatizácie bola aj fotovoltaika. To znamená, že z vyrobenej elektrickej energie sa mala dotovať zariadenie pre klimatizáciu. Ďakujem. Hovoríme teraz asi o nejakých úplne iných veciach. Ja som bol na tom stretnutí. Ja som sa pýtal na to osvetlenie. Aká bude úspora? Povedali mi nie. Výmena bude tých istých osvetlení v takých istých kilowattov, alebo presne neviem, ako to možno, že pán poslanec Čekovský mi v tom môže pomôcť za tie isté, za ten istý výkon. Čiže a neskončilo to vôbec takto, že nemáme peniaze, koniec, buchneme dverami, alebo čo? Nie, správa rekreačných ešte mala uvažovať o tom, požiadať si aj možno iné od iných firiem nejaké podklady a takto to skončilo. Čiže neskončilo to nejakým rezultátom, že nie, nechceme, bo nemáme peniaze. Pán poslanec Hopta, faktická. Je to trošku také zvláštne, že dvaja poslanci, ktorí sú vo vedení prvej Humenskej akciovej spoločnosti, idú do druhej firmy a navrhujú, čo tá firma má urobiť. Hej. Je to zvláštne. No tak, ja neviem, predstavte si, že ako poslanec máme základnú školu, aby som prišiel na základnú školu za riaditeľku, aby som povedal, pani riaditeľka, mám tu také a také podklady, bude dobré, ak urobíte také a také veci tu vo výstavbe školy alebo niečo také. Čiže pán poslanec Babek môže byť iniciatívny, aktívny, ale ma to trošku prekvapuje, že oni dvaja s poslancom Čekovským to akože idú robiť klimatizáciu hale, keď hala patrí niekomu inému a nie prvej akciovej spoločnosti. Ďakujem. Pán poslanec Semáncov. No, zaujímavo sa tu začína tá diskusia. Tak, pán primátor, ja predpokladám, že vy ste neprišiel o pamäť. Vy ste tam bol na tom stretnutí a neviem, či ste si písal, ale som hlboko presvedčený, že viete, čo vám rozprávali. Len to mi je divné, že prečo dvaja poslanci prídu s nejakou firmou košickou a rozprávajú o klimatizácii za 110 000 a ledkové osvetlenie v hale
čo s halou oni nemajú vôbec nič spoločné. Takže to je strašné, to vážne vám hovorím. Ja som toto za 20 rokov tu nezažil, aby niekto takto neženútil a vyslovene povedali, že či ten dotyčný nemá peniaze. A on povedal, že však on 170 tisíc nemá, nie? Takže jasné, že to ostalo nejakým spôsobom, lebo to len jedna firma bola, s ktorou oni prišli. Ale chcem to povedať, že ja nemám problém to, čo je tu v papieroch napísané, za to zahlasovať, lebo je to nie váš vymysel, nie môj vymysel, ale že ten futbalový štadión je treba dovybaviť, lebo chýbajú tam nejaké kamery a veci, ktoré Slovenský futbalový zväz vyžaduje od druhého, teda od účastníkov druhej líge. Čiže to nie je váš vymysel, nikto to tu nevymyslel na mestskom úrade. Jednoducho je to tak, je to mestský štadión, náš štadión, buďme radi, že nepostúpia do prvej ligy. Lebo keď postúpia do prvej ligy, až potom bude sranda. Ale jednoducho, a vy nemôžete za to, že ste prezident futbalového klubu, lebo ste to zdedili. Vy ste boli zvolení v 2018 roku za primátora a keďže sa nezmenili stanovy, no tak ste prezidentom. Má to správnu radu a svoje orgány. Ale je veľmi smutné, že predstaviteľ basketbalu, ktorý hrá takú súťaž, že z tej súťaže už sa nedá vypadnúť, tam môžu do dôchodku hrať a nikdy nikto nevypadne, a že tak nenávistne pracuje proti futbalu, proti hokeju, to ja nechápem toto, lebo krajský šport, každý šport je svojím spôsobom pekný. A každý, kto ho teda svojím spôsobom robí, robí kvôli niečomu. Ale aby tak proti tomu bojovali, tak to ja žasnem. Miesto toho, aby sa tešili, že ten štadión bude nezývať prázdnotou, ale bude praskať vo švíkoch, pretože bude tam veľa ľudí chodiť z regiónu na druhú ligu, no tak oni všetko robia preto, aby to nebolo. Ďakujem vám pekne. Pán poslanec Baviak, faktická. No, neviem o tom, že by mi mohol niekto zakázať ako poslancovi, aby som prišiel s iniciatívou, a tá iniciatíva vôbec nebola zameraná na to, na konkrétnu firmu, bola na vecnosť. Bola na vecnosť. A pokiaľ sa týka toho, že proti hokeju, ja som nepočul, že by som hovoril niečo o hokeji. Takže si nevymýšľaj. A druhá vec je, že či my hráme najnižšiu súťaž basketbalisti. Donedávna aj druhá liga v hokeji bola najnižšia súťaž. Takže porovnateľné. A to, že treba štadión vybaviť, myslím si, že kým sme tam boli, tak sme na tom toľko pracovali, že dneska už niektoré procesy sú za tými, ktorí po nás prebrali žezlo. Takže tu nejde o nejaký útok na futbal, tu ide o to, že ak áno, na jednej strane vieme veľmi rýchlo konať v prospech niekoho, tak mali by sme konať aj v prospech iného. Ďakujem. Pán poslanec Babin, faktická. Budem tak nepriamo na pána senátora reagovať, poslanca. Ja by som sa len chcel opýtať, hovoril tu o druhej lige. Sme prihlásení do druhej ligy? Vie mi to niekto povedať? Ja len toľko môžem povedať, že prihláška sa môže dať asi až po tom, keď budeme mať... No ale nesme. Prihláška je. Sa pýtam. Všetko? Pán poslanec Hopta, faktická. Samozrejme, že sú rôzne súťaže rôznych športov. Áno, pán Babiak má pravdu, že donedávna sme hrali druhú hokejovú ligu, ktorá bola tiež najnižšia. Ale v tej druhej hokejovej lige prišlo niekedy aj 1000 divákov sa pozrieť na tento hokej. A na basketbal, okrem basketbalistov príde koľko? 5, 10, 15, 20. Ale to som už možno povedal veľa. Ďakujem. Pán poslanec Čekovský. Nechcel som sa, ďakujem za slovo, pán primátor, pôvodne zapájať do tejto diskusie, ale padlo aj moje meno, tak vysvetlím niektoré veci. Ja si myslím, že každý z nás bol zvolený občanmi na to, aby zlepšoval toto mesto. Infraštruktúru tohto mesta, aby sa ľuďom lepšie žilo v tomto meste. A ja poviem, že toto je primárnou povinnosťou každého poslanca, keď má nejaké svoje know-how a prostriedky
poznatky z praxe, že by ich mal priniesť do tej verejnej správy. Funguje to tak všade vo svete. My sme boli nepriamo oslovení, teda v rámci debát z... Ja ako športová komisia, ako predseda športovej komisie, ma oslovil pán Sinker, sekretár volejbalového zväzu a sa pýtal, Ráňo, máte chladenú halu? Lebo je možné, že v tom lete tam bude teplo. A hovorím, je to nutné? No nie je to nutné, ale bolo by dobre, keby ste o tom porozmýšľali, hej, lebo to sa zíde. No tak následne sme sa začali o tom rozprávať, že či vôbec, ako, či sa to dá, ako či je to technicky možné a podobne. Spojili sme sa so spoločnosťou Inogy, ktorá je dcérskou spoločnosťou VSDS, teda distribučnej sústavy. A ona nám urobila prakticky len projekt. Aj ten projekt mesto nič nestal a dala technické riešenie. S tým, že ak by sa išlo do realizácie, samozrejme by sa súťažilo tak, ako sa má. Čiže my sme prišli s nejakým nadôvažok, aby to chladenie, zmysel toho bol, že pokiaľ dáte hore fotovoltaické panely, vyrábajú elektrinu, ktoré sa používajú na chladenie haly. Vzniká tam korelácia. Pretože pokiaľ sme sa pýtali pána Vasiľa, správcu haly, pán Vasiľ, koľko máte, akú máte využiteľnosť haly v lete? Tipnite si, aká bola odpoveď, kolegovia. Jedna hodina denne. Nikto tam nechce chodiť, pretože je tam horúčava. Zajtra nám hlasia 34 stupňov, tuším, od zajtra trénujú v našej hale volejbalistky v rámci majstrovstiev Európy kadetov do 16 rokov kadetiek. Ako, som zvedavý, ako to dopadne, ale však bodaj by to dopadlo dobre. Hej? Ako, toto je nevyhnutná vec, ktorá je dôležitá na to, aby tá hala bola využiteľná. A to prakticky tá hala, pokiaľ však máme tu... Rozprávali sme so florbalistami, so zväzom. Florbalová federácia a zväzy, volejbalová federácia a zväzy, niekoľko kategórií, letné kempy a tak ďalej. Na seba to predsa zarobí. My sme to nerobili preto, aby sme tam niekoho pretláčali, ale pretože tá myšlienka je dobrá, je to nevyhnutné a skôr či neskôr to treba urobiť. Na dôvažok nám povedali, že dá sa to urobiť aj na splátky. A zhruba... Ten prínos toho, 50% toho prínosu, aj toho zisku, by nám pokrylo náklady. Už len poviem, že tá 30% úspora je, pán primátor, len ty si mýliš luxy s vatmi a to je veľmi, to nie je dobre. Keď má svietidlo 200 luxov, hej, a ledkové a halogenové, tak to halogenové, respektíve ledkové, má 30% úsporu pri tej istej svietivosti, hej. Si žiadal si vysvetlenie, tak som ti to vysvetlil. Hej, ďakujem. Dobre, ale som si istý, že som počul dobre. Keď som sa spýtal na možnú úsporu, povedali, že žiadna. Kvôli tomu, že sú rovnaké proporcie, ktoré sú teraz dané. Ja by som nepočúval pána Ždiňáka, pretože ten nemá energetické... Ja by som počúval relevantných odborníkov. Áno, no však, ale kto bol na stretnutí? Ja som tie prepočty videl, úspora tam. Dobre, že si videl, ja hovorím to, čo som sa pýtal a akú som dostal odpoveď. A to bola od pána, ktorý bol z tej spoločnosti. No a čo sa týka ďalších vecí, keď som sa pýtal potom aj pána Ždiňáka, aj pána Vasila, čo sa týka využiteľnosti, máš pravdu, áno, je to tak. V lete je to málo využívané, aj vzhľadom na to, že samozrejme v lete aj ja osobne využívam outdoorové športy. To znamená, som rád na slnku a tak ďalej, nikto nepôjde do haly, alebo možno, že málo ľudí pôjde do haly a nevyužije skôr vonku. Iné veci sú, keď som aj s pani Marčekovou z Volejbalovej federácie rozprával ešte teraz pri majstrovstvách Európy kadetov, tak áno, hovorila o tom, že... Prípadne v budúcnosti, ak by tam tá klíma bola, tak by sa mohli robiť možno nejaké kempy, možno aj nejaká reprezentácia sem poslať na nejaký zápas. Otázka je, že či tá počiatočná investícia, ale neber to teraz v tom, že nechcem. Chcel by som to, len naozaj tie financie sú problém. A splátkový kalendár alebo splátky nie sú financovanie zdarma. Čiže to nie sú eurofondy, nie je to nejaká dotácia. Sú to peniaze, ktoré treba aj s úrokom vrátiť. Hej. Nebudem ďalej rozoberať. Proste zasekli sme, alebo zostali sme v tom bode. Rozprávame teda o rozpočtovom opatrení, ktorý hovorí o futbalovom štadióne a prišli sme k hale. Samozrejme aj toto treba povedať.
Len bol by som rád, keďže tu nie je pán riaditeľ, tak dostal úlohu skúšať, hľadať ešte možno aj iné možnosti, minimálne toho osvetlenia. Možnosť, kde sa môže zapojiť samozrejme aj táto spoločnosť. Pán poslanec Mudrý, faktická. Ja nechcem eskalovať napätie v tom domestskom zastupiteľstve, ale jedna vec mi nedá. Táto hala športová bola koldovaná v roku 2007. Vtedy mnoho ľudí a poslancov poukazovalo na to, že je bez klímy. Určite by to stálo menej peňazí ako teraz 100 000. Ja si myslím, že nikto tu z nás nie je proti tomu, aby klíma bola. Určite všetci poslanci by sme za to zahlasovali. Len keby tí poslanci, ktorí to teraz vehementne presadzujú, prinesli 3 ponuky, že by sme sa mali z viacerých možností rozhodnúť. Možno iní priniesú niečo iné, nejaký iný nápad. To je prvá vec. Druhá vec, pred 2 týždňami sme schvaľovali záverečný účet. Možno aj tam sme sa mohli o tom pobaviť. Neviem, či už tú informáciu mali predtým. Takže mohli tie peniaze byť nejak inač prerozdelené. No a tak, ako si povedal pán primátor, teraz sa bavíme o futbalovom štadióne a jeho dovybavení, tak myslím, že by sme to mali to dovybavenie určite podporiť a potom sa budeme ďalej zaoberať aj tou športovou halou. Ďakujem. Pán poslanec Hopta, faktická. Ja si myslím, že by sme mali schváliť návrh, ktorý predložilo vedenie mesta, čo sa týka dovybavenia futbalového štadióna a nenaťahovať tú časť nejakými ponukami, lebo viete, mne to tak pripáda, že idem po meste a zrazu stretnem košickú firmu a tak chce za 130 000 dačo urobiť, no a ja ju idem presadzovať. No nehnevajte sa na mňa, ale keď chceme niečo také urobiť do športovej haly, no tak normálne výberové konanie uskutočníme na to, že by sa mohlo čo najviac slovenských firiem prihlásiť, a nie, že našli sme jednu firmu. Ja hovorím, či sú to naši kamaráti, alebo nie sú to naši kamaráti, to ani pán Boh nevie, ale takýmto spôsobom by sme mali urobiť. A teraz chválime toto, čo je potrebné pre futbalový štadión, aby sme mohli hrať druhú futbalovú ligu. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Babiak. Ja len chcem pripomenúť všetkým, ktorí tu počúvajú a sledujú. Toto nebola konečná ponuka, to bola iniciatíva na to, aby sa veci pohli z miesta. Nestrieľajte tu čísla, lebo už sme sa dostali nad 130 000 a pritom ja viem, pán primátor vie, že aká tá ponuka je. Takže pozor, lebo vy tým pádom naznačujete ľuďom, že to sú strašné peniaze a s takými peniazmi ani tá ponuka vôbec neoperuje. Takže ja nebudem hovoriť, koľko to je, ale rozhodne to nie je toľko, ako vy tu začínate rozprávať. Ďakujem. Tak, aby keď dovolíš, ja to uzavriem týmto. Ponuka bola braňou odpravom, a keď sa pomýlim, klimatizácia 100, 100 000 a osvetlenie 50. Tak to bolo? No, však prečítaj, no. Dobre. Takže, pán poslanec Čekovský, sumarizácia faktických. Ja len viem, že sa budem venovať štadiónu, ale len poviem, že pánu Hoptovi, že podľa seba súdim teba. Ja tomu rozumiem, že toto je veľmi jednoduchý myšlienkový pochod tohto pána. A toto je, bolo vypracovaný technický posudok na to, aby sme vedeli, o čom sa bavíme. Hej. Následne mali nasledovať kroky, verejné obstarávanie a všetky ostatné veci, tak ako podľa zákona treba ísť. Hej. Toto nie je, že niekto stretol niekoho na ulici alebo má nejakého kamaráta. To vôbec nie. To skôr sú tu ľudia, ktorí predtým boli v štruktúre VSDS a mali by tam mať kamarátov a mali by to využiť. Nie, toto nebolo o tom. Toto bolo o tom pomôcť ľuďom v meste. Ako predseda športovej komisie viem, že je s tým problém, tak sme to riešili. Pretože dotyční ľudia, ktorí sú na správe rekreačných zariadení, to neriešia v rámci svojho pracovného času. No tak sme to riešili my. Ďakujem. Pán poslanec Hopta. A na koho už teraz? Ja diskutujem. No, ja diskutujem samostatný príspevok, pán Čekovský. Treba sa naučiť rokovací poriadok a nevykrikovať tu. Radšej odísť domov a študovať. A nehodnotiť moje myšlienkové pochody.
Lebo ty, keby si mal moje myšlenkové pochody, tak ani tu nesedíš. Až ani tu nesedíš, tak bol by som veľmi rád, aby si sa nestaral o moje myšlenkové pochody. Mňa len napadlo, že prečo práve vy dvaja, keď ste z akciovej spoločnosti, hej, jeden predseda, druhý bol podpredseda, ste sa rozhodli, že idete riešiť klimatizáciu a osvetlenie v hale, ktoré vám neprinadleží. Hej, toto ma napadlo. Je to nejaká energetická spoločnosť? Bolo by dobre, že by si ľuďom povedal, že koľko energetických spoločností si ty ako konateľ alebo niečo také, aby sme mali taký prehľad, či tu není nejaký konflikt záujmov a podobne. Takže, vážené dámy, vážení páni, je vidieť, že týmto dvom pánom veľmi a veľmi záleží na tom, aby sa robilo nejaké osvetlenie v hale alebo klimatizácia. A chceme, a poslanci navýšia finančné prostriedky pre správu rekreačných služieb, no tak ja budem žiadať primátora aj zastupujúce riaditeľa, aby to urobili oficiálne, hej, aby vypísali výberové konanie, aby sa to uskutočnilo, aby sa mohol do toho prihlásiť každý. Nielen, to je zaujímavé, že tá firma prečo len vám strčila do ruky tú ponuku? Hej? To nemohla potom už hodiť tie ponuky každému do schránky, aby sme sa oboznámili? Respektíve prečo len jedna, hej? No tak nehnevajte sa na mňa, ale mne sa zdá, že prekračujete. Áno, poslanec môže byť iniciatívny a tak ďalej. Ale ako sa hovorí, radšej menej iniciatívy, aby potom to nevyzeralo nejak divne. Ďakujem. Dobre, pokúsme sa vrátiť ešte k tomu, k čomu ideme teraz rokovať alebo hlasovať. Tak ešte pán poslanec Čekovský, nezhrnutie, to je faktická. Dúfam, že to uzavrieme. No ja určite, pán Hopta hovorí, že keď budeme útočiť, no ako podprahovo tu pán Hopta snaží sa navodiť dojem, že niekto niečo chcel ukradnúť, tak ja sa musím ozvať. Toto nie je o tom, že niekto niečo chcel, že my chceme. Toto je potrebné pre občanov a športovcov tohto mesta. A pokiaľ to niekto nerieši, no tak sme to povedali, že tak sa poďme na to pozrieť. A pán Hopta, odpoviem, že z koľkých som... Ja som konateľom v energetickej spoločnosti jednej, som aj spolumajiteľom, musím povedať. A manažujem túto spoločnosť, ale robíme stožiare vysokého napätia tam, kde až ty nedovidíš. Hej, pánu Bohu, do okien. A neviem, ako vôbec, keby som chcel postaviť stožiar z vysokého napätia pri hale, úplne v pohode, ako môžeš tomto nám pod prahou dávať, že ja chcem na tom zarobiť. Nechcem na tom zarobiť. Chcem, aby sa to urobilo. A neviem, s koľkými ty si za posledných 30 rokov svojej politickej kariéry s takýmito konštruktívnymi návrhmi prišiel? Ďakujem, pán poslanec Hopta, druhá rozpráva, diskusný príspevok. Takže, vážený pán poslanec, ja pod Prahovo nechcem nič navodiť, hej. Raz som išiel na štadión, tá tvoja pani manželka navádzala, že či náhodou si nejdem vybrať nejaké dividendy zo športového štadióna, hej. Náhodou navádzala, ja som tam išiel za ruským hokejistom. Čiže radšej si urob poriadok v svojom okolí a neútoč na nikoho. A či ja tam dovidím, alebo nedovidím, ja mám dobrú očnú lekárku a robí všetko preto, aby som dovidel ďaleko. Takže ďakujem pekne. Ďakujem, ukončujem rozpravu. Ja len chcem pripomenúť, máme rokovať k bodu a toto sme sa už tak úplne odbočili, že Dobre, poprosím návrhovú komisiu. Najprv ten pozmeňovací. Na zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Humennom 22.6.2021 navrhovateľ Jozef Babiak predkladá k bodu číslo 7 rozpočtové opatrenia Mesta Humenné číslo 4/2021 pozmeňovací návrh na financovanie vybavenia futbalového štadiónu použiť namiesto prostriedkov z kapitoly kultúra, prostriedky z kapitoly rozpočtu šport, alokované v rozpočte na rok 2021 na položke 641001, a to v čiastke 15 320 eur,
na financovanie navrhovaných položiek 7613 eur a 6266 eur ako dotáciu pre prvú humenskú akciovú spoločnosť. Počuli ste návrh? Prezentujte sa. Hlasujte. Za 8, proti 1, zdržali sa 10, návrh neprešiel. Poprosím celý návrh, tak ako bol predložený. Uznesenie z 20. zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Humenno dňa 22.6.2021 číslo 395/2021 k rozpočtovému opatreniu mesta Humenné číslo 4/2021. Mestské zastupiteľstvo Humenno schvaľuje rozpočtovým opatrením mesta Humenné číslo 4/2021 povolené prekročenie príjmov vo výške 97 593 eur, povolené prekročenie finančných operácií v príjmovej časti vo výške 38 266 eur, povolené prekročenie výdavkov vo výške 135 859 eur, presuny vo výdavkovej časti vo výške plus minus 69 835 eur, použitie rezervného fondu podľa rozpisu uvedeného v prílohe číslo 1. Celkový rozpočet príjmov a výdavkov mesta sa upraví na 34 328 440 eur. Ešte pokračuje ďalej. Súčasťou uznesenia je príloha číslo 1. Ďakujem. Prezentujte sa. Môžete hlasovať. Všetci za, návrh prešiel. Ďalším bodom, ktorý máme dnes, je pokračovanie, teda predloženie žiadosti o získanie nenávratného finančného príspevku a spolufinancovanie mesta v rámci vyhlásenej výzvy pre projekt MOPSIE, teda miestnych občianskych poriadkových služieb na území mesta Humenné, ktorý vlastne by mal naväzovať na to, čo tu dnes máme. Ministerstvo vnútra to vyhlasilo, takže v auguste by sme už nestíhali, lebo potrebujeme podať tento projekt, takže sme to predložili na toto zastupiteľstvo. Pán poslanec Hopta. Ja len jednu poznámku. Ja si myslím, že nadväzujeme tam, kde sme skončili. Je dobré, že tieto hľadky existujú. Len sa mi trošku nepáči, že je to vyloženie zamerané len na Podskalku. Hej? Že tieto hľadky sú len na Podskalke. A poviem vám pravdu, minule ma upozornili pracovníci Teska, že si už nevedia dať rady s tými, čo tam sedia, žobrajú a zašpinení a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže bolo by dobre, aby aj na také kritické úseky v meste, ktoré znepríjemňujú život ostatným občanom boli tieto hľadky použité. Aby to nebolo len na ulici, na slnečnom pobreží, na Podskalke. Ďakujem. Neviem, či to vôbec môže, lebo to asi mestská polícia by mala riešiť, ale pokiaľ si ja dobre spomínam, tak neberte ma teraz úplne vážne, že či, alebo teda záväzne, ale myslím si, že oni chodia aj, deti chodia do školy, chodia na tie prechody prechodcov, tam to regulujú. Aspoň som dostal také poďakovanie od, myslím, že od riaditeľov škôl niektorých, že to regulujú. Pán poslanec Babín. Tiež nadviažem na kolegu pána poslanca Hoptu, ale v tom zmysle, že včera na
v zastupiteľstve PSK boli schválené už peňažné prostriedky na odkúpenie pozemkov na obchvat Podskalky. Čiže je to aj dobrá správa a zároveň chcem sa poďakovať aj kolegom za Humene, ktorí túto iniciatívu vyvinuli. Ďakujem. Ďakujem. To je na ten malý obchvat, hej? Na malý obchvat, hej. Dobre, uzatváram rozpravu, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie z 20. zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Humenom dňa 22.6.2021 číslo 396/2021 k predloženiu žiadosti o získanie nenávratného finančného príspevku a spolufinancovanie mesta Humene v rámci vyhlásenej výzvy OPLZ/P08/2021/1 pre projekt MOPS na území mesta Humene 2. Mestské zastupiteľstvo v Humenom schvaľuje predloženie žiadosti o získanie nenávratného finančného príspevku na sprostredkovateľský orgán za účelom realizácie projektu MOPS na území mesta Humene 2, realizovaného v rámci výzvy KOD OPLZ/PO8/2021/1, pričom ciele projektu sú v súlade s platným programom hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Humene na roky 2016 až 2022 s výhľadom do roku 2025. Zabezpečenie povinného spolufinancovania realizovaného projektu vo výške minimálne 5%, to je 6753,10 eur z celkových oprávnených výdavkov. Zabezpečenie financovania neoprávnených výdavkov, ktoré vzniknú v priebehu realizácie projektu a budú nevyhnutné na dosiahnutie jeho cieľa. Ďakujem, počuli ste návrh uznesenia. Prezentujte sa. Hlasujte. Všetci za, návrh prešiel. Čiže na interpelácie som odpovedal. Prichádzame do bodu rôzne. Nemôžete teda sa pýtať teda riaditeľov našich príspevkových organizácií. Je tu iba pán riaditeľ Kurucaj. Ak sa nikto nehlási, tak to už bol asi posledný bod. Takže vážené poslanky, nevážení poslanci, vážení prítomní, ďakujem vám za dnešnú účasť. Na mestskom... Prosím? Tak už som ho ukončil, bod rôzne. A môžeš to aj mne povedať po prípade riaditeľovi osobne, či musíš? K čomu? Ale k čomu? Lebo som uzavrel už bod rokovania. Keď to môžeš mne povedať, alebo riaditeľovi, alebo niekomu, komu to je venované, tak to urobme takto. Hej. Takže ďakujem vám za účasť na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Prajem. Dúfam, že už nebudeme nútení vás opäť zvolávať. Tak pekné prázdniny, dovolenky, príjemné leto. Dovidenia.